Ahojte, v tomto videu by som vám rada predstavila rozdiel medzi letnou, zimnou a papierovou verziou našej zavinovačky. Ako prvú vám ukážem letnú zavinovačku. Letná zavinovačka obsahuje letnú výplň, ktorá je vhodná pre teplé letné mesiace ako je júl a august. Nachádza sa tam stenčená vnútorná výplň, Flexotherm 200, čo vlastne tuto je vlákno. Výplň je dostatočne pevná na to, aby bábätko udržalo a zároveň sa neprehrievalo. Ako druhú si ukážeme zimnú výplň, teda zimnú verziu zavinovačky. Výplň je tuto zdvojená oproti letnej verzii. Bábätko udržuje v dostatočnom teple a odporúčame ju využívať v podstate nielen v zimných mesiacoch, ale od jesene až do jary. Ako tretiu si predstavíme perovú zavinovačku. Vnútri sa nachádza 100% husie perie. Perie je v súčasnosti hypoalergénne, je teplne ošetrované, čiže sa nemusíte báť nejakých alergií. Perová zavinovačka je vhodná počas celého roka, pretože perie má špeciálne termoregulačné vlastnosti. To znamená, že bábätko sa v ňom neprehrieva, ale zároveň ho udržuje v dostatočnom teple. Perová zavinovačka je naozaj mekučká a bábätko sa postýkať ako na obláčiku.